škola, je taká malá rodina a ja som do nej nezapadla. Takže z Bystrice som sa cítila jak outsider, na čo bolo ideálne Brno, kde to bola tiež taká jak rodina, ale tam som úplne, že ma hneď prijali medzi seba a to bolo úplne nádherný, krásny zážitok, že niekam patríte a niekto z vás má radosť a chce zastávať. I want you to know the black is the color of snow. All I see, all I know. Čo sa týka mojej rodiny, tak naši majú 3 céry a ja som stredná. Ja som jediný umelec v rodine, ktorý sa venuje niečomu takémuto. A naši sú takí, že rob si čo chceš. A tak nejak nás podporovali takým svojím nejakým nezáujmom a možno tým, že sa nám nesnažili nám povedať, že čo máme robiť v živote. Že vôbec nemajú nejakú predstavu o nás. A tak nám dajú tú slobodu, že proste nech si robíme, čo chceme. A tak som ja mohla ísť na umeleckú a vlastne každá zo sestier si vybrala nejaký úplne iný smer a taký, čo koho zaujíme. Áno, čo si o mojej tvorbe alebo o mne myslia naši, tak ja neviem, oni ma asi považujú za takého vetroplacha, že sa tak zvykneme fajnoho pohádať a ja to mám veľmi rada u nás doma, lebo sa na nič nemusím hrať a neviem, pre mňa to je vzácne, že im môžem povedať, čo chcem a viem, že akože furt budem ich dcera, nepomôžu si a oni budú furt moji rodičia, takže nepomôžem si. A neviem, máme taký zvláštny druh lásky medzi sebou, že si tolerujeme a vadia nám veci a hovoríme si. To sa mi na tom fakt páči. Neviem, čo by som tak dodala. Možno také, že mamina chcela ukazovať moje práce niekomu známemu. Taká bola zlatá, že jak by som Juli ukázala tie tvoje knižky dakomu, dajakej tete v kostole. Ale keď tie obrázky sú také nevhodné. Samozrejme, že viem, že Boh je láska, ale tak hľadala som takú odpoveď, že aj sama pre seba, že čo je to naozaj láska, čo je to pre iných ľudí, čo je to pre mňa. A teda keď je Boh láska, tak proste čo to znamená. A spravila som taký dotazník, kde som sa pýtala rôznych ľudí, rôzneho veku, pohlavia, zamestnania a tak záľub, že čo je pre nich láska, čo to znamená, čo to naopak neznamená. A tak som aj sama vlastne hľadala tú otázku na to. A našla som aj odpoveď nakoniec ku koncu semestra a došla som na to, že láska je niečo, čo vlastne spoznávame celý život. Že áno, Boh je láska, ale to sa nedá povedať, že toto je láska, lebo proste aj Boha rovnako spoznávame celý život, že tá láska proste pre dieťa je niečo iné ako pre tínedžera. Proste keď ja sama budem mať deti, tak to bude určite úplne iná láska a iný rozmer a je to strašne krásne, keď vlastne môžeme tú lásku spoznávať stále a proste má stále nové a nové proste prekvapenie, že čo to je a aká dokáže byť a to mi príde strašne pekné, že vlastne takto isto môže spoznávať Boha, bo on je láska. Povedz, kade mám ísť a jak sa mám tváriť. Prirodzene. Ne, tak povedzte mi. Kde ja tu už mám len jednu ruku.